Čo sa skrýva pod tým čarovným napisom Tanečné Vianoce? Projekt našej firmy Aurora. Tanečný projekt, ktorý zahŕňa tanečné lekcie, vystúpenia. Čo sme mali možnosť do tejto chvíle vidieť? Mali sme možnosť vidieť Street Dance Academy, Vierku IC, boli to vlastne dvaja tanečníci zo Street Dance Academy. Teraz sme mali Katku Rohačovú z Novumu a čakáme na Johnnyho Perfecta. Ukázalo sa, že decka si dostala doslova v niektorých situáciách do tranzu, splnila ich účasť tých trénerov a cvičiteľov známych prítomnosť? Áno, jasné. Čo nás ešte dneska večer čaká? Ešte nás čaká, ako som spomínala, už workshop Johnnyho Mečocha. Potom to budú Heroes, Piešťan a tanečná skupina do Pastel za okrem toho vystúpenie Dominiky Mirgovej. Počas workshopu ste doslova dostali túto salu do varu, sa vám to podarilo. Boli tam niektoré aj ťažké prvky a dneska to zvládli? Áno, zvládli to. Veľmi ma veľmi príjemne prekvapili. Boli veľmi šikovné. Za vami sú rôzne tituly, celosvetové, európske. Je za tým aj nejaká drina? Samozrejme, sú to veľmi tvrdé hodiny tréningov, driny, gymnastiky, baletu, jazzu. Proste snažíme sa im dať všetky možné tanečné štýly, aby ich to vlastne po tanečnej stránke posunulo čo najvyššie. Vaša tanečná škola má veľkú tradíciu. Koľko ročnú až môžem vedieť? Existujeme už 32 rokov, čo je úžasné. Moja mamina vlastne založila tanečný klub Novum, takže ja v tom pokračujem v jej vlastne tradíciách. To znamená, že štafetový kolík je momentálne teraz vo vašich rukách. Koľko momentálne máte vo svojej tanečnej škole detí? Máme 120 tanečníkov vo veku od 4 do 25 rokov. Bolo to naše vystúpenie, sme veľmi radi, že sa páčilo aj akože tanečníkom, tak nás to veľmi potešilo, sme vôbec nečakali, že budeme mať taký úspech. V priebehu dnešného vašeho programu bol aj workshop. Decka boli dobre? Áno, boli veľmi talentované a darilo sa im aj ten vlastne trochu iné to bolo ako predtým, čiže hip-hop tu bol. A my sme ukázali jazzu a veľmi im to išlo. Vieme, že máte za sebou veľké úspechy. Túto otázku som položil aj vašej vedúcej. Je za tým všetkým pekným, krásnym, kreatívnym aj nejaká drina? Určite tam drina, pretože máme 4-krát do týždňa tréning, takže myslím, že to, keď to, získame ten úspech, tak to veľmi poteší po tej drine. Čo vám dáva tanec? Uha, to je ťažké, ale proste je to naša zábava, ktorú milujeme, tak v podstate všetko. A tebe? Tiež to isté, proste bez tanca by som si už nevedela predstaviť život, čiže je to súčasť. A tebe? Tak je to určite súčasť môjho života už odjakýva. Vás dneska pritiahlo na tento veľmi zaujímavý program? Tanečné skupiny a všelijakí tanečníci. A teba? Tiež tance a tanečníci a tanečnice. Tanec, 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 tanec. Asi ten tanec. Ide o to, ako to precítite. Takže
nič, čo budeme robiť, sa z toho nebude, pokiaľ to niekomu nepôjde, nech ide iba cestou, nech sa iba pomotá, niektorým tu ide lepšie, niektorým slabšie, nech skúsi cestou prejsť. Vítaj u nás v Banovciach, jaká je dneska tvoja úloha na tanečných Vianociach? Čaute, ja vás všetkých zdravím. Moja úloha je jediná, odovzdať moje skúsenosti. Je to moja povinnosť, keď sa ma niekto niečo opýta, alebo si ma pozvu a ukázať im určité kľúče, ako sa správne uvoľniť a byť v hudbe a v tanci šťastný. Takže dobrý večer, dnes bolo výborné, bolo to vynikajúce, mali sme tu tanečný workshop, kde vedúci dnešného workshopu bol Dano Antálek, deti boli výborné naladené, bolo tu veľmi veľa a sme veľmi radi, že sme tu mohli byť. Veľmi šikované boli deti, tak to už musím povedať, veľmi rýchlo sa učili, takže super deti. A celkovo sme radi, že sme mohli podporiť takúto akciu, lebo je tu skvelá atmosféra a určite si myslím, že je to skvelý projekt. Takto, že sa vlastne decká vzdelávajú tanečne, vlastne okrem tanca tu bol iba, že? Iba tanec tu bol. Myslím, že no, vlastne je Dominika, takže vlastne aj že sa tu umenie. Tak prvom rade šťastné a veselé Vianoce od Pastel! Pastel, všetko zdravíte. Veľa darčekov tiež, to sa hodí.